Vítajte v dnešnej liveke na tému tajomstvo manifestácie. Takže ja všetkých vítam, chvíľočku počkám, kým prídete, kým sa pripojíte, ukážete. Vítam Monika, Luci, ahoj, Pajka, vítam všetkých, čo prichádzate. Takže ja som vlastne poslala e-mail, poslala som aj nejaké pár správ tu, aj do mojich Insta stories som dala vlastne pozvánku, aby ste mohli pridať svoju otázku. Niektoré z vás pridali otázku, takže ja tu mám zoznam otázok, ktorými by som začala. A keď nám teda zvýši čas, tak samozrejme vítam ďalšie otázky, ktoré budete chcieť dať na tomto live streame. Takže ja všetkých zdravím. Zuri, Lucia, Romy, vitajte všetci. Tomáš, ahoj. Ahojte. Super, teším sa, že sme tu. Ako sa dnes máte? Dúfam, že máte super deň, vy už máte večer, že máte pekný večer. Takže naozaj dnešná téma je veľmi zaujímavá a to je tajomstvo manifestácie. Tajomstvo manifestácie v zmysle, ako zmanifestovať 3 bodky. Čokoľvek manifestuješ, naozaj nechcem sa limitovať na žiadnu tému dnes a vlastne môjim cieľom je naozaj vám dať taký mini coaching alebo mini mentoring a vlastne keď sa cítite zaseknutí alebo neviete, že proste kde je ten problém, neviete to zadefinovať, tak naozaj môjim zámerom tohto live streamu je proste vám pomôcť rozkodovať to tajomstvo manifestácie. Takže poďme na to, ja začnem tými otázkami, ale kľudne keď vás niečo napadne, tak napíšte do komentu, alebo ak máte otázku, tak sa budem snažiť ešte aj zodpovedať. Takže ja by som začala najprv teda tými otázkami v poradí, ako som ich dostala. A medzi tým všetkých vítam, ktorí prichádzate. Takže Saška sa pýta, koľko cieľov je dobré mať? Jeden, alebo môžu byť aj viac? Tak toto je super otázka a hneď na rovinu poviem, ako to cítim. Ja som človek, ktorý sa vôbec nelimituje. To znamená, že väčšinou manifestujem viacero vecí naraz a nechcem sa limitovať v žiadnom slova zmysle, pretože ja verím, že my sme proste bytosti, ktoré nemajú žiaden limit. Čiže tam veľmi záleží na tvojom presvedčení. Ale ako vlastne my manifestujeme, je cez energiu, cez frekvenciu. Ty nemanifestuješ to, čo chceš zmanifestovať, ale ty manifestuješ v prvom rade, kto si, čo sa týka frekvencie a vibrácie. Čiže ty musíš naozaj držať tú frekvenciu a naozaj musíš držať tú vibráciu toho, že aby si sa stala vlastne zhodou s tým, čo manifestuješ. Takže, keď máš viacero cieľov, áno, naraz, hej, čo by som možno potrebovala vedieť, ak chceš, ak si tu dneska na liveke napíš kľudne do komentov, ak máš viacero cieľov, že vlastne, či ty si schopná držať tú frekvenciu súbežne s ďalšou frekvenciou toho ďalšieho cieľa, hej? Príklad poviem. Keď niekto manifestuje lásku a peniaze, je to veľmi podobná frekvencia. Prečo? Lebo to súvisí s otvorenosťou a so sebaláskou a so sebahodnotou. Hej? Čiže ty, keď nemáš v tvojom živote lásku a nemáš ani peniaze, veľakrát to súvisí s tou vibráciou, že nie som hodná. Nie som proste otvorená. Tvoja ženská energia je potlačená. Takže vlastne veľakrát to, čo my manifestujeme, áno, jednu vec, keď to dokážeme zmanifestovať, tak v inej našej oblasti sa to takisto prejaví. Pretože všetko je prepojené. A jednoznačne láska s peniazmi je prepojená. Takže ja odpoviem na tú otázku tak, že keď dokážeš držať frekvenciu v zmysle dokážeš byť tou osobou, ktorá to už má tu a teraz, dokážeš sa na to nacítiť súbežne na viacero veci, ktoré manifestuješ, tak jednoznačne áno. V prípade ale, že to nevieš, alebo že máš s tým ťažkosti, tak potom odporúčam sústrediť tú energiu na jednu vec, pretože vtedy je tá energia silnejšia. Tam, kde ide tá energia, tak to sa manifestuje. My manifestujeme stále. Či je to vedomé alebo nevedomé. To nie je, že ja zapnem manifestáciu, nejaký gombík, zapnem ho a idem manifestovať. My manifestujeme stále non-stop. Vy teraz manifestujete, v kuse manifestujeme, každý deň manifestujeme. Ide o to, že či manifestujem vedome to, čo chcem, alebo manifestujem podvedome a manifestujú sa mi veci na základe
tej mojej vibrácie, frekvencie, inými slovami na základe toho, čo je v mojom podvedomí zároveň a manifestuje sa to v mojej realite. Čiže keď sa pozriete všetci na vašu realitu tu a teraz, tak to je zrkadlom vášho minulého ja. Ja to nazývam minulé ja, pretože v tomto momente sa už meníte. Áno? Dáva to zmysel? Napíšte mi, či s tým rezonujete, prosím. Sáška, neviem, či si tu, si spokojná s tou odpovedou, rezonuješ s tým, kľudne mi napíš. Idem na ďalšiu otázku. Luci sa pýta, že ako si zmanifestovala priamo nejakú vec. Luci, a teba som videla tu, že ty si tu, takže ešte by som ťa poprosila do komentov, lebo ja viem, že ty si mi napísala správu a ja som to nie úplne celkom pochopila, čiže ak môžeš, mi tam viete, čo myslím? Viete presne, čo myslím. Ak môžeš, mi tam proste napíš ešte viac k tomu, pretože keď manifestujeme materiálnu vec, ahoj Mel, som rada, že rezonuješ, Dominika, Monika, teším sa, ahoj Mári, vítam všetkých, Janka, ahoj, aj teba vidím, ahoj, ahoj. Takže, vítaj Henrietka, vítam ťa tiež. Takže, keď manifestujeme materiálnu vec, hmotnú vec, podľa mňa to je ľahká manifestácia, oveľa ťažšia manifestácia je, keď manifestujeme nehmotné veci. Takže keď tak ťa poprosím rozpísať, čo ty myslíš, viac do detailov. V podstate, keď mám byť, ako dať príklad, ako som manifestovala hmotné veci, či už je to dom, auto, auta, proste hmotné veci. Jednoducho, ja sa nesústreďujem na tú hmotnú vec ako takú, ale ako môj život bude vyzerať, keď tú hmotnú vec budem mať. Čiže si vizualizujem, napájam sa na realitu, v ktorej tá vec už existuje a ja s tou vecou narábam, hej, alebo proste je v mojom živote, hej, napríklad také auto, alebo ako sa cítim, keď som v tom aute, proste vizualizujem ten život s použitím tej hmotnej veci. Čiže nie, že predstavujem si dom, predstavujem si auto, predstavujem si počítač, predstavujem si tú hmotnú vec ako takú, lebo tam nemáš emóciu. A my manifestujeme v prvom rade cez emóciu. Emócia je silnejšia ako myšlienka. Áno, manifestujeme cez koherenciu, tie dve sa spoja, ale zároveň tá myšlienka má oveľa väčšiu moc. Čiže v tom je tá sila, tá emócia tam musí byť. Čiže čo ty budeš robiť, vizualizujem, čo ty budem robiť s tou vecou, tou materiálnou vecou, ako sa môj život zmení, ako mi to proste zlepší život a teda. Čiže sústreď sa na to, ten výsledok toho, lebo my v konečnom dôsledku my nechceme materiálne veci, my vždy ideme po tom výsledku, my vždy ideme po tej emócii, my vždy ideme po tom, ako sa tvoj život zmení, ako tvoj život vyzerá, keď to už máš. A to je naviazané na nejakú skúsenosť, čo prežívaš s tou vecou. Hej? Takže tam nejde až tak o tú materiálnu vec, ako o tú skúsenosť. A na to napojenie sa dokážeš to urobiť už tu a teraz, predtým, než to vôbec zmaterializuješ, zmanifestuješ. A to je vlastne to gro, že ty sa napojíš na tú frekvenciu ešte predtým, než to zmaterializuješ a vidíš to v tvojej realite materiálnej. Čiže nesústreď sa na tú vec, sústreď sa na ten pocit, sústreď sa na tú skúsenosť, ktorá je spojená s tou vecou. A tak potom zmanifestuješ tú vec. Dáva to zmysel, Luci? A z mojej skúsenosti manifestácia veci je proste veľmi ľahká, je oveľa ľahšia manifestácia ako manifestovanie napríklad ľudí. To je proste niečo úplne na inom leveli. Takže píšeš áno moment, tak neviem, ak chceš, kľudne k tomu ešte napíš a môžem to ešte viac analyzovať pre teba. Monika sa pýta, ako dlho si manifestovala manžela, alebo ja si tiež manifestujem, no nejako nič. Ako dlho manifestuješ, Monika? A manifestuješ manžela alebo priateľa? Lebo to je iná frekvencia, iná vibrácia. Monika, teba som videla, že si tu. V podstate, ja by som sa ťa opýtala v tomto momente, že čo robíš preto, aby si ho zmanifestovala v tomto momente, keby si mi mohla napísať do komentov. Pretože keď my sa snažíme niečo zmanifestovať, čo ešte nemáme, problém je, že veľakrát vychádzame z pocitu, že ešte to nemáme. A to je vlastne ten zádrhel. Že je to ten paradox zároveň. Že proste ty, keď manifestuješ niečo, čo nemáš, lebo to chceš, lebo to nemáš, tak tam je ten ako keby tá priepasť vibračná medzi tým, čo chceš a čo nemáš.
Dáva to zmysel? A realita je taká, že ty zmanifestuješ len to, kým si. Vybračne, ešte raz to opakujem. Nie čo chceš, nie čo si želám. To, kým som, tu a teraz. To znamená, že na to, aby si tú priepasť odstránila, vybračnú priepasť, ja to tak nazývam, tak ty sa musíš stať osobou, ktorá je už vo vzťahu. Čiže ako dlho som ja manifestovala manžela? Dlho, kým som nepochopila, že takto nefunguje. Hej? A nie, že ani pochopila na vedomom leveli, akože uvedomením si, ale skôr som to začala precitovať v mojom srdci. Ja som zmanifestovala manžela v prvom rade, keď som ho nepotrebovala a keď som ho už nechcela. Paradox. Pretože vtedy ja už som bola vibráciou, ktorá je zhoda vibračná s mojim manželom a vtedy to ku mne prišlo. A prišlo to ku mne počas pandémie, keď som proste bola v lockdowne, keď som nikde nechodila, tak akým spôsobom som ho manifestovala? Cez kvantové pole, cez frekvenciu a energiu, cez lásku, ktorou som sa v prvom rade ja stala. Denne som meditovala 2 hodiny minimálne a napájala som sa na frekvenciu lásky v mojom srdci a cez to som si predstavovala, že žijem život s partnerom, šťastná a na základe toho som sa správala ako žena, ktorá už je vo vzťahu. Nie s priateľom, ale rovno s manželom. Ja som rovno manifestovala manžela. Ja som už nechcela proste zabíjať čas s niekým, chodiť na randečka, stretávať niekoho, spoznávať niekoho. Proste nie. Zároveň som mala absolútne jasný list, jasný do detailov, že koho chcem a prečo. Ja som presne vedela za každým jeden bodom, prečo chcem toho partnera. A keď som to niekomu povedala, mojim rodinným členom alebo niekedy nejakým známym, tak sa mi smiali a povedali mi, že si absolútne naivná, mala by si sa proste konečne vrátiť na zem a jednoducho taký chlap neexistuje. Ja som vedela, že ten chlap je môj, lebo to, čo cítim v mojom srdci, nie je tam len tak náhodou. A zároveň každý jeden bod na tom liste odzrkadloval moju skúsenosť, predošlú skúsenosť. Čiže ja som vedela, čo sa ku mne hodí podľa skúsenosti a presne prečo sa to ku mne hodí podľa skúsenosti, okrem iného bolestivej. Takže ja som vlastne vedela, že čo chcem a prečo to chcem. A neustúpila som, bola som absolútne presvedčená, že toto je moje a buď toto, alebo nič a bola som ochotná, naozaj ochotná prežiť zvyšok môjho života sama, lebo som vedela, že buď všetko alebo nič. Lebo ja som presne vedela tú frekvenciu, čo chcem cítiť, keď on je v mojom živote a ako sa chcem proste ja cítiť, keď som pri ňom, aký máme spoločný vzťah, čo spolu vytvárame a ako ten život vyzerá. A pretože som bola naozaj presvedčená, že buď všetko alebo nič, hej, lebo to je proste taký level istoty, že ja som proste vstúpila do bodu, kedy ja som proste vedela. Ja som to cítila v mojom srdci, že on existuje. Vedela som, že niekde a nevedela som, kedy presne príde, ale vedela som, že on existuje. A vlastne cez tie meditácie som sa na to napájala a cítila som ho. Ja som komunikovala s jeho dušou. Ja som to cítila. No a zároveň, ale musím povedať, že môj život ako taký proste bol v bode, kedy ja som proste nič si nepotrebovala dokazovať, nepotrebovala som nič zlepšovať, proste bola som spokojná sama so sebou, bola som vo fáze, kedy som bola spokojná s mojou prácou, s mojimi príjmami, s tým, ako vyzerám, s tým, ako sa cítim v svojom tele, celkové, akoby to seba poznanie tam bolo a vedela som, kto som. A mala som proste pocit, že ho nepotrebujem, že som proste happy, že som happy sama so sebou. A to je moment, kedy presne vtedy sa ten človek objaví, keď ty ho nepotrebuješ. Lebo v momente, keď ty stále ho potrebuješ, stále ho hľadáš, stále chodíš, stále proste robíš nejaké aktivity, aby si ho proste našla, pritiahla, zmanifestovala, stále si vo frekvencii, že ešte nie je v tvojom svete. A keďže ja som vlastne bola naozaj v takom tom pocite, že ja som OK, príde, fajn, nepríde, ja som OK, ale zároveň vedela som, že on existuje a vedela som, že buď všetko alebo nič, to znamená, že keď sa objavil náhodou niekto, kto mi chcel písať, ja som nebola dostupná. Lebo ja som vedela, že náhodou, že keď som začala si s ním písať, cítila som, že nie, ja som absolútne verila tej intuícii. Hej, alebo keď sa objaví v tvojom svete nejaký človek a ideš na rande a proste zrazu zistíš, máš ten pocit, že
Ver tomu, nie je to on. Lebo keď je to on, tak je to 100% istota, je to proste pocit, by som povedala, ľahkosti, je to pocit domova. Pre mňa to bol hneď pocit domova. Paradoxne, u mňa to bolo veľmi zaujímavé, pretože ja som toho človeka už poznala, ja som ho stretla 14 rokov dozadu, potom naše cesty sa rozišli 10 rokov, sme sa vôbec nevideli, o sebe nepočuli a on sa proste vrátil takto do môjho života a hneď, keď sme sa stretli, bum, proste sme vedeli, že nie je o čom. Takže bolo to veľmi zaujímavé a vlastne prišlo to aj cez moju knihu, čo proste bolo tiež veľmi zaujímavé, že vlastne tá kniha, ktorú som ja vlastne napísala, bola o sebaláske a mne vlastne pomohla vrátiť sa na moju vlastnú cestu, naozaj cestu duše, cestu srdca a tá kniha nás potom v konečnom dôsledku, ako keby to bol taký malý katalist, ktorý nás ako keby spojil. Čiže to bolo veľmi zaujímavé, ako vlastne vesmír veľmi zaujímavo funguje a stane sa to vtedy, keď ty to ani nečakáš. Čiže neviem, či rezonuješ s tým a že či som dobre odpovedala. Kľudne napíš do komentov, ak máš k tomu ešte niečo. Monika. Dobre, takže ďalšia otázka. Ahoj Marietka. Už ťa nejaký rok sledujem. Musím povedať, že som prekvapená, ako rýchlo sa mi podarilo niektoré veci vymanifestovať. Ale občas sa mi stáva, a zaujímalo by ma, či máš s tým skúsenosť, že sa mi niečo splní vlastne presne tak, ako som chcela, ale niekedy sa k tomu pridá aj nejaké negatívum. Napríklad pred pár rokmi partner, ktorý má všetko, čo som si zapísala, ale počasie sa začal prejavovať tak, že mi to ubližovalo. Alebo pritiahla som si viackrát materiálnu vec, ktorá nakoniec nebola taká úžasná. Alebo ešte mám príklad. Výlet, ktorý síce dopadol, ako som si želala, ale nakoniec som z toho mala väčšinu dňa stres. Máš na to, prosím, nejaký názor, prečo si naše vedomie z nás robí takto srandu? OK. Tam je viacero vecí, ale v zásade neviem, či si tu Instagram Rovena, lebo tam by som si ťa opýtala pár otázok. Kľudne napíš, ak si tu. Ale v zásade, my keď manifestujeme, preto je dôležité, že naozaj sa viac naviazať na tú frekvenciu toho, čo manifestuješ, na ten pocit, čo manifestuješ, ako tú vec samotnú. Lebo ty niekedy, keď manifestuješ, ty nevieš, že ako sa tvoj život s tým zmení. Príklad poviem. Keď ty manifestuješ napríklad zvýšenie príjmu, hej? Kvantový skok v zarábaní. To hovorím príklad. Jednoducho, môže sa stať, že lebo to je naviazané na tvoju novú identitu, hej, a keďže to je naviazané na tvoju úplne novú identitu, tvoja identita sa jasne zmení, keď to zmanifestuješ, a keď sa tvoja identita jasne zmení, tak následok toho je zmena tvojej reality, prudká zmena tvojej reality. Čiže môže sa ti stať, že zrazu prestaneš rezonovať s ľuďmi v tvojom živote, s kolegami v tvojom živote, zrazu prestaneš rezonovať s klientmi, proste to vyzerá, že ten život sa rúca. To znamená, že to je tá negativita. To vyzerá, že proste nemanifestuješ presne, čo chceš, lebo je tam aj negativita. Lenže to je o tom, že naša realita je odrazom toho, kým sme vo vnútri. A zároveň na tom vibračnom levele, lebo vibrácia, frekvencia je o tom, kým ty si, ako ty rozmýšľaš, ako ty cítiš a následok toho, čo ty v materiálnej realite robíš. Čiže keď ty sa proste prudko zmeníš, niečo manifestuješ, tak s tým je spojená zmena, komplexná zmena tvojej reality, lebo tí ľudia, hej, napríklad už inak rezonujú s tebou. Proste to, kým si ty bola, ty keď si zmanifestovala, čo tam píšeš? Zmanifestovala si partnera, počasie sa začal prejavovať inak. Tak ty ja neviem, akým štýlom si manifestovala, lebo keď si manifestovala toho partnera a počasie on sa začal ináč prejavovať, je možné, že ty si sa zmenila a zrazu s tebou to už nerezonuje. Vždy je všetko o tej rezonancii, o tej zhode, akože vrana k vrane sa dá, ale zrazu keď sa jedna vrana zmení a z čiernej vrany sa stane biela, tak jasné, že už nerezonuje. A proste vtedy tam cítiš, že tam je proste nejaké niečo, čo nesedí vibračne. Je to preto, že ty si sa zmenila. Čiže
uvedomiť si, že my manifestujeme non-stop, my manifestujeme neustále, každý jeden deň manifestujeme a keď začneš so zámerom manifestovať, tak začneš vidieť veľké zmeny v tvojej realite a to neznamená, že proste tvoj život je wow. Veľakrát sa stáva, keď práve, že zažívame veľké tie skoky kvantové, že naša realita sa úplne akoby rozbije. Mne sa veľakrát rozbila realita. Mala som pocit, že som proste úplne na dne zrazu. A to bolo o tom, že mne sa vo vnútri diali prudké zmeny a navonok som videla negativitu. Lenže to nebola negativita, to bolo potvrdenie, že ja sa mením. Čiže to bolo pozitívne. Tým pádom som ďalej pokračovala a neskôr sa tá realita postupne, krásne zladí s tým tvojim novým ja. Lenže vec sa má tak, že tvoje ja sa neustále mení. Čiže jednoducho to hovorím aj v mojej knihe. Zákon zmeny. Ten zákon zmeny bol a vždy bude a my musíme byť flexibilní a OK s tým a nie hneď začať panikovať, že tá realita sa mení. Takže ja neviem, či som dobre odpovedala, ak si tu kľudne napíš do komentu. Ďalšia vec, že veľakrát, keď niečo manifestujeme, tak my ani nevieme, že čo je za tým. Že chcem tú skúsenosť, áno, ale keď sa nesústredíš na ten pocit, tak ty nevieš, že čo bude za tým. A tá manifestácia ti naozaj ukáže, že aká je tá skúsenosť. Keď sa nesústredíš na ten pocit. Takže keď si zmanifestovala výlet, ale keď si ho manifestovala, som potrebovala vedieť, že ako si ho manifestovala, čo si myslela, ako si sa naciťovala. Lebo to je dôležité. Ty zmanifestuješ to podľa toho pocitu. A nie je toho, že sa sústredíš na, vidíš v hlave ten výlet. Hej? Ale ty sa nesústredíš, že ako ten výlet budem cítiť. A dôležité je proste manifestovať ten pocit. To je oveľa dôležitejšie, ako manifestovať nejaký ten obrázok, ten výsledný obrázok. Takže ak si tu kľudne napíš do komentov a môžem sa ešte k tomu vrátiť. Mel, teba som videla, ty si tu. Môžem si zmanifestovať naozaj čokoľvek, alebo iba, ak je to v súlade s mojou dušou a cestou. Super otázka. Takže, my manifestujeme čokoľvek. A preto veľakrát manifestujeme aj veci, ktoré nechceme. A to som hovorila, že my manifestujeme non-stop. Manifestujeme vedome alebo nevedome. Ty stále manifestuješ. Takže áno, môžeme si zmanifestovať veci, ktoré nie sú v súlade. Problém je, že vtedy je to proste náročnejšie, veľakrát to bolí. Čiže keď manifestuješ niečo, čo je v súlade s tvojim srdcom a s tvojim dušou, tak je to oveľa rýchlejšia manifestácia, oveľa je to pocit ľahkosti, veľakrát je to naozaj, že máš pocit, že robíš kvantový skok, lebo máš proste podporu od toho vesmíru, hej? Alebo vesmír, ty si súčasťou vesmíru. Môžem to nazvať aj tvoje vyššie ja. A vtedy je tá manifestácia naozaj s ľahkosťou. Vtedy máš pocit, že ideš s prúdom. Hej, že plávaš po prúde. Že nejdeš proti prúdu, ale že plávaš po prúde. A máš naozaj pocit, že ako keby si nesená, že niečo ťa nesie, niečo ťa podporuje v tej ceste, niečo ťa stále ako keby drží. A hej, vieš čo myslím, Majo? Rezonuješ s tým? To je tá manifestácia, keď si v súlade so srdcom a s dušou. Je to proste ľahkosť bytia. A keď manifestuješ proti, samozrejme, že to môžeš manifestovať, lebo máme slobodnú vôľu, to znamená, že dokážeme manifestovať, čo chceme. Aj keď to není v súlade so srdcom, aj keď to není v súlade s dušou. Veľa ľudí manifestuje vzťahy, ktorí z nejakého dôvodu vôbec nevidím. Ja až teraz vidím vaše komenty. Ja som sa zasekla, wow, a až teraz som zistila, že ste písali. Sa ospravedlňujem. Zmeškala som veľa komentov, ja sa k tomu o chvíľu vrátim. Takže keď manifestuješ v súlade, je to úplne iný level. A veľa ľudí manifestuje, bohužiaľ, na základe tých limitujúcich presvedčení a nie je to v súlade s dušou, nie je to v súlade so srdcom. A je to proste smutná manifestácia, pretože taká manifestácia, čo sa tam deje? Veľa ľudí zmanifestuje vzťahy, ktoré proste nie sú vhodné, dobré pre nich. No, nie sú dobré pre ich dušu. Jednoducho sú tam, lebo tam proste z nejakého logického dôvodu zotrvávajú. Potom ľudia zmanifestujú robotu, ktorá vôbec nie je v súlade. A teda. Ja by som si dovolila tvrdiť, že veľa ľudí žije život, ktorý nie je v súlade. Hej? A potom je to život proste, ktorý nie je naplnený, je to život, v ktorom sa trápia, je to život, ktorý je ťažký a teda. A ja hovorím z mojej skúsenosti. Keď sa naladíme proste naozaj na ten súlad s tým srdcom a s tou dušou, tak je to presne ten pocit tej ľahkosti a tá radosť tej existencie. A
To je dostupné pre každého, len ide o to, ako si to proste v sebe usporiadam a aké mám presvedčenia, že či som vôbec hodná takého života alebo nie. Áno? Dáva to zmysel? Ja tu mám 7 žiadostí, že chcete byť v live video. Tak neviem celkom, že... OK, to asi nebudem vás akceptovať. Asi všetci 7 nechcete byť v live videu, alebo áno? Vrátim sa teraz s tým komentom, čo ste mi tu písali. Ja som si ich vôbec nevšimla, až teraz ich vidím. Monika, áno, krásne ste vysvetlila, ďakujem, super. Martina, je možné si zmanifestovať ideálnu klientu? Samozrejme. Presne tak, ako si môžeš zmanifestovať ideálneho manžela, ideálneho partnera, tak si dokážeš zmanifestovať ideálnu klientelu. Absolútne áno. A vychádza to z toho presvedčenia, že či som hodná toho a či verím, že som schopná to zmanifestovať. Odtiaľ to začína. A samozrejme, že všetko si schopná zmanifestovať. Všetko, čo len chceš. Dominika, presne takto to mám. Buď všetko nech má ten partner, čo chcem, aby mal mať, alebo budem radšej sama. Otázky typu a nie si náročná, alebo zlám nárokov, tak vôbec neberiem do úvahy. Presne tak, Dominika. Lebo tí ľudia projektujú na teba ich limity. Za to, že im sa nepodarilo zmanifestovať taký vzťah, tak oni na teba to projektujú. Nie. Díky moc, to je tvoj názor. Adios. A musíš držať tú frekvenciu. A niekedy budeš proste naozaj, že budeš obklopená ľuďmi, blízkymi ľuďmi, ktorí proste sa na teba pozrú, že či sa zbláznila. A to je jedno, či to je vzťah, alebo biznis, alebo lifestyle, alebo čokoľvek to je, hej. A proste to je úplne jedno, čo si kto myslí. Myslí na to, že pokiaľ ten človek neprešiel to, čo chceš ty prejsť, kam sa chceš ty dostať, tak ťa vôbec nemusí zaujímať, čo hovorí. Tak, ešte pozriem tie komenty. A idem. Mel sa ešte pýtala, ako by som si teda mohla zmanifestovať napríklad ľudí do spolupráce. V prvom rade by som si to zaakceptovala, že toto je moja realita a mám takých ľudí v mojej spolupráci a začala by som si to vizualizovať a začala by som sa naciťovať na to a potom by som prešla do identity, že už to mám v mojom živote. Lebo keď si stále v tom chcem, tak tam je tá priepasť stále. A potom by som to nechala na vesmír, nech to deliveruje. Až teraz vidím, Lucy, tvoj koment, materiálnu vec, napríklad k úspešnosti v práci potrebujem lepší počítač a nejako si to zmanifestovať. Takže by som sa sústredila, Lucy, na to, ako výsledok si úspešná v práci a k tomu ti pomohol ten počítač. A proste napríklad si na tom počítači, vnímaj seba cez vizualizáciu, ako pracuješ na tom počítači a zrazu možno si dostala e-mail a tam máš proste pocit, ako ťa proste niekto pochválil a jednoducho cíť tú vibráciu toho, emóciu toho. Tak by som to zakomponovala. Ten počítač by som si ako keby zahrnula do tej skúsenosti, ktorú chceš zažiť. Ale ty hovoríš, že k úspechu potrebujem počítač. Nie, úspechu nepotrebuješ počítač. Môže byť úspešná aj bez počítača. Takže neviem, či tvoj cieľ manifestácie je tvoj úspech alebo počítač. Vieš, čo myslím? Lebo zase sa nelimituj, že ty potrebuješ ten konkrétny počítač, aby si bola úspešná. Nepotrebuješ. OK, teraz som prešla tie staré komenty. Takže som už tu k novým komentom. OK. Saška píše, dôležité sú pocity, ako sa cítime, kedy to už máme, alfa a omega pri manifestovaní. Presne tak, o tom som hovorila. Myslím, že Saška, neviem, či si tu bola, ja som odpovedala na tvoj koment, ty si mala prvú otázku, takže ten livestream bude tu dostupný, môžeš si ho prehrať.
ale presne o tom hovorím, že ten pocit je číslo 1, lebo ten je dôležitejší ako tá myšlienka. Veľa ľudí zostane zaseknutý v myšlienke a nejdu do pocitu. Ty to nezmanifestuješ cez myšlienku, len cez myšlienku. Musíš ísť do pocitu a musíš to cítiť a cez to zmanifestuješ. Cítiť, že už sa to stalo, nie, že sa to stane o týždeň, o mesiac, o rok, lebo týmto posúvaš tú manifestáciu. Ty to musíš akceptovať tu a teraz, že už je to. A tak sa to stane. Ty sa musíš stať vibračnou zhodou s tým, čo chceš. Takže ty to už inými slovami akoby aj nepotrebuješ. Lebo si OK, I'm OK, nepotrebujem. Silvia, Marietka, je potrebné pri manifestovaní písať alebo stačí vizualizácia? OK, na manifestovanie je viacero techník. Niektorí ľudia manifestujú hneď, lebo nepotrebujú jednu z tých techník. Niektorí ľudia potrebujú techniku, ale ako som už hovorila, my manifestujeme non-stop. My manifestujeme cez naše myšlienky a naše pocity a na základe toho my konáme cez našu identitu. My manifestujeme každý deň, stále. Takže ten nástroj, jeden z nástrojov je buď pri manifestácii je vizualizácia a jeden z ďalších nástrojov je, že si to píšem, hej? A ďalšia môže byť afirmácia, ktorú počúvam. Ďalšia je meditácia. To sú proste nástroje, ktoré pomáhajú. A pre niekoho funguje vizualizácia úžasne, lebo sa dokážu napojiť na ten pocit. Niekto je lepší, keď si píše, vtedy sa dostane do toho stavu a má ten pocit. Iný človek, keď počúva afirmácie cez zvuk, tak sa dostane do toho stavu. Iný sa dostane do toho stavu, keď počúva meditačnú hudbu. Iný sa dostane do toho stavu, keď behá. Proste iný, keď sa kúpe vo vani. Hej? Takže to strašne záleží, že aký si typ. Čo teba navodí na ten pocit, že už sa to stalo, je tá odpoveď. Čiže keď niekto bude nejak ako robot, ako mašina niečo robiť a zároveň pritom nič necíti, budem afirmovať 500 000 krát za deň a stále nič necítim, je veľká pravdepodobnosť, že keď afirmujem 500 000 krát za deň už začnem niečo cítiť, ale keď stále niečo necítim, tak to mi nepomôže to afirmovať. Dáva to zmysel? Alebo keď vizualizujem a necítim to, mi to nepomôže proste to vizualizovať, lebo to je vlastne len nástroj na manifestáciu. Dáva to zmysel? Takže podľa teba, čo pre teba funguje a tam by som išla a to by som používala. Neriať sa tým, čo iní ľudia robia, riať sa tým, čo ty cítiš a čo pre teba funguje. A sú ľudia, ktorí proste v určitom bode už nepotrebujú nič z týchto nástrojov. Jednoducho, ja napríklad už až tak nepoužívam afirmácie, nevizualizujem, vizualizujem stále. Lebo podľa mňa vizualizácia je o tom, že sa len tak hocikedy zasnívaš a sa tam dostaneš do tej energie. Ale väčšinou to robím cez meditáciu. Pre mňa to funguje v meditácii. Lebo vtedy sa vlastne vyčistí moja myseľ a vtedy sa dokážem viac napojiť na tú frekvenciu. Ale to naozaj je individuálne, čo pre vás individuálne funguje. Čo veľmi tiež pomáha je obklopiť sa podobnou vibráciou. Keď niekto chce zmanifestovať viac peňazí, tak obklopte sa ľuďmi, ktorí majú tie peniaze. Choďte do priestorov, kde tí ľudia chodia. Choďte do hotelov, kde tie peniaze sú. Choďte do obchodov, kde cítite peniaze. Proste to je tá vibrácia, ktorá to zabezpečí. Ty sa musíš stať tou vibráciou, aby proste sa to stalo. Nie, že ty proste niečo rozmýšľaš, 100-krát afirmuješ, ale necítiš to. A zásadne, teraz je to extrémne dôležité, čo poviem, ty musíš začať sa ináč správať. Čiže to je naviazané na tú identitu. Lebo ty, keď budeš len rozmýšľať a cítiť, ale príde na lámanie chleba a proste stále sa chováš ako staré ja, lebo to staré ja sa chovalo na základe nejakého rozmýšľania a nejakého cítenia. Čiže ty, keď stále konáš a myslíš ako staré ja, tak akým spôsobom si ty nová vibrácia? Žiadnym. Dáva to zmysel? Tým pádom ty proste chceš byť, ale nie si. Čiže reality check je nasledovný. Ty vieš podľa toho, ako sa chováš. Či si ako nové ja, ktoré už tak žije a má to. Čiže príklad poviem s tým manželom. Ja som proste nešla na žiadne rande, lebo na čo, keď som vydatá žena, aj keď som ešte naozaj nebola. A potom prišiel, on sa objavil 3 mesiace na tom a požiadal o ruku, čo mi vyrazilo dých. Lebo tak rýchlo, wow, som nevedela, že tak rýchlo to zmanifestujem. A o 3 mesiace na to som už bola vydatá. Čiže
Čiže keďže ja som proste sa chovala ako vydatá žena, tak nepojem proste na nejaké rande s niekým, kto veľmi dobre viem, že nie je on. Hej? Keď sa správam, že proste som úspešná, že mám nových klientov, že naozaj sa mi darí v biznise, tak nebudem robiť veľkú vedu z toho, keď mám urobiť nejakú investíciu, lebo tá investícia zrkadlí, že mne sa už navýšili príjmy. Čo drvá väčšina ľudí povie, že sa zbláznila. On to tak vyzerá, že proste ty žiješ v nejakej zvláštnej realite, lenže ty dávaš energiu, hej, cez v podstate tvoja energia ide do tej budúcnosti a ty tou energiou to priťahuješ k sebe a keďže ty dávaš energiu jednak mentálnu, jednak tam dávaš ten pocit a jednak tam začínaš robiť kroky, ktoré ťa dovedú a ono to k tebe proste takto príde. Hej? Dáva to zmysel? Dúfam, že s tým rezonujete. Dúfam, že to dáva zmysel. Ok, sekundička, ja tu mám ďalšie komenty. Silvi, dalo ti to zmysel? Rezonuješ s tým? Mári, ja mám pocit s tým, jak zmanifestovať inú práci. Som zamestnaná na plný úvazek a ja som ešte neskončila aj náš komenty tu, takže nebojte sa, ja sa k tomu dostanem. Som zamestnaná na plný úvazek, do toho študujú na vysokej škole a skoro vôbec nejsem doma. Potrebujú mnohem víc času pre seba a vyšší príjmy. Jak na to? OK, čiže ty si zamestnaná a zároveň pritom študuješ. Čiže nemáš priestor, ako keby... Márie, áno? Potrebuješ viac času. A vyššie príjme. OK. Čo by si chcela robiť, moja otázka? Aká je tvoja nová práca? Si tu? Áno. A čo by si chcela robiť? Aká je tvoja nová práca? Lebo realita je takáto. Ty, keď proste stále budeš sedieť na tej starej stoličke, je veľmi ťažké si zmanifestovať novú stoličku. Hej? Ja takto poviem na rovinu. Ja som nikdy zamestnaná tak nebola, že ako pracovala som v reštaurácii ako študentka a čistila som motely, hej, housekeeping, robila som, ale nikdy som proste nebola, že normálne ako potom zamestnaná. Takže ty keď teraz to, čo robíš, je nejaká taká dočasná práca, ak sa nemýlim, áno, tak v prvom rade by som sa otvorila možnosti, zadefinovala by som si, akú prácu chceš robiť, hej, zadefinuješ si to a otvoríš sa tej možnosti, že proste tú prácu už máš. A potom, ja napríklad ako podnikateľka, ja som proste zase sa dala, že buď všetko alebo nič. Lebo tým ukazujem vesmíru, že to myslím vážne. Ja teraz akože netvrdím, že máš hneď akože skončiť tú robotu, lebo neviem ešte, čo presne chceš, ale zároveň, a nedokážeš ísť, čo je moje poslanie. Áno, teď pracujem, abych mohla študovať. OK, takže keď ty ani nevieš ešte, čo chceš, tak ja by som si dala na čas si ujasniť, čo chceš. Že proste tá energia bude čistá len vtedy, keď to budeš si na 100% istá si, že toto chcem. Na 1,000,000% toto chcem. A preto dovtedy by som sa nechala, dovtedy by som zostala otvorená tým skúsenostiam, ktoré ty potrebuješ nazbierať, aby si zistila, čo naozaj chcem. Keď zistím, čo naozaj chcem, tak idem naplno do toho. Jednoducho povedané. To je, čo sa týka práce, to, čo sa týka poslania. Čo sa týka peňazí. Čo sa týka peňazí, z mojej skúsenosti, keď máš vlastný biznis, sa oveľa viac kvantové skoky robia v zarábaní. To ale neznamená, že to nie je možné. Odporúčala by som ti masterclass, neviem, či si tam bola, kvantový skok v zarábaní. Tam som išla na túto tému viac do hĺbky. Silvia, áno, ďakujem, dala mi to zmysel jednoznačnosť správy. Super, teším sa. A veľakrát ľudia chcú urýchliť veci, lenže to je tak, že veľakrát my proste musíme prejsť tou cestou, že tá cesta má zmysel. Že akože chcem skočiť a hneď byť tu. Hej? Že proste, napríklad ja keď sa spätne pozriem, ja už to chápem, že prečo som proste nezmanifestovala toho manžela skôr, lebo to bolo nevyhnutná cesta pre mňa, aby som našla samu seba. Kým neviem, kto som a nenašla som samu seba, tak nemôžem zmanifestovať
pravú lásku, to je môj názor proste a na svoje koži to mám odžité. Ďalej, ako to isté sa týka podľa mňa úspechu v biznise. Ty keď nevieš, aký chceš mať význam ten biznis, aké má poslanie ten biznis, to naozaj, prečo to robím? Ak to robím len preto, že chcem mať peniaze, tak je to veľmi plitké. Ten úspech väčšinou je hlbší a súvisí s tvojim poslaním a niečím, čo je proste pre ľudstvo ako také, že nie je to len o tebe. Áno? Čiže keď to ešte neviem, tak sa nemusím bičovať za to a proste dám si čas na to, aby som sa našla. Ty si v procese nachádzania sa. A to je nevyhnutný proces na to, aby si vedela potom to zmanifestovať. Lebo bez tej vízie a jasnosti to proste nepôjde. Lady Majči. Môžem si zlepšiť pamäť? Môžem si zlepšiť pamäť manifestovaním, že mám lepšiu schopnosť si pamätať? Super otázka. Podľa mňa áno. Podľa mňa si to môžeš zmanifestovať. A to si manifestuješ cez identitu tvoje nové ja, ktoré má lepšiu pamäť. Jednoducho máš lepšiu pamäť a sa spájaš s tou tvojou novou ja. 100% si môžeš zmanifestovať lepšiu pamäť. Ja verím v nemožné veci. Doma jen slyším, jak mi nezáleží na rodine a že utratím víc peniaz, než vydelávam. No, tak vieš, to sú tie klasické názory, bohužiaľ, ktoré pretrvávajú a aj to utracanie, vieš, to je téma sama o sebe, hej, že keď ty investuješ alebo dávaš peniaze do obehu a proste dávaš ich s pocitom, prekrývaš možno nejaký pocit, alebo ich dávaš s pocitom, že sa ti to proste nevráti, tak áno, môže to byť, že míňaš tie peniaze. Ale keď je tam proste s každou jednou investíciou, púšťaním peniazy do obehu, presvedčenie, že toto a viac sa mi vracia a ja viem, prečo to robím a zároveň tam je láska a vďaka, že to púšťaš, lebo všetko je forma energie a výmena energie, aj peniaze, áno, ako také, tak v tom prípade, keď máš presvedčenie, že čím viac peňazí ja investujem, sa mi aj vráti späť, tak tým pádom to nie je míňanie. Veľa ľudí míňa peniaze, lebo prekrýva nejaké emócie. Hej, to sú proste tí emoční šopery. Takže neviem, akým spôsobom ty dávaš peniaze do obehu, ale možno, že hej, ak majú to na mysli, tak potom sa tie peniaze nevracajú. OK. Zuzana sa pýta, dá sa urobiť skúška s 20% vedomostí, dá sa takéto niečo zmanifestovať? 100% nie je to drzosť, Zuzana. Ja ti môžem dať príklad, ešte v USA, keď som v New Yorku, som si manifestovala advokátske skúšky a tuto bola dvojdňová skúška, 12 hodín jeden deň, 12 hodín druhý deň a jednoducho tam nestačí mať vedomosti. A ide o to, že aké máš nastavenie mysle. A proste ja som potom, ako som zložila tie advokátske skúšky, mala taký level energie v sebe a tak proste vysoká vibrácia to bola, že som išla normálne s tou energiou akoby hrať a testovať. A mala som tam ešte jednu skúšku, takú z etiky. A jednoducho som si povedala, že iní ľudia študujú na túto skúšku 3 až 5 dní, ja budem na to študovať len jeden deň a idem sa viac zamerať na tú energiu a uvidím, či to zmanifestujem. A predstavovala som si, že a naozaj ja som sa učila len 3 hodiny na tú skúšku a to som si prečítala len poznámky, tie outlines, ani nie celý obsah toho. Čiže to bolo len poznámky, ale namiesto toho, keďže ja už som bola v tej eufórii, vo vysokej vibrácii, za to, že som proste zložila tie advokátske skúšky, takže mne tá energia dopomohla to zmanifestovať a ja som si predstavovala v tej vysokej vibrácii, že prídem do tej miestnosti a proste skončím predtým, než ostatní skončia, to bol môj výsledok a že proste že som to proste že dám tú skúšku. Toto som si predstavovala. Čo sa stalo? Prišla som a ako keby ma intuícia viedla počas tej skúšky, absolútne som to nespochybňovala, robila som, čo mi hovorila intuícia a som proste skončila predtým, než ostatní skončili, vyšla som z tej miestnosti a keď prišli výsledky, myslím, že si potreboval 97 bodov, aby si tú skúšku dala
Ja som mala 97 bodov a dala som tú skúšku. Takže áno, vôbec to nie je drzosť a je to proste o tom, ako sa nastavíš a v čo veríš a hlavne energeticky, ako naozaj, aké máš presvedčenie. Čiže vôbec to nie je, prečo by to mala byť drzosť, je to proste tvoja schopnosť tvoriť tvoju realitu. Keď iní chcú ťažkým spôsobom to robiť, nech sa páči. Ale musím naozaj povedať, že tam vyžaduje sa tá energia, že ty musíš proste absolútne presvedčenie mať. A keď si na tej vyššej vibrácii, ja som bola proste úplne euforická, pretože som urobila niečo, čo proste sa mi zdalo nemožné, hej. Takže nezabúdaj, že musíš mať tú frekvenciu vysokú. Mária, ja som tvojom kurzu Vedomí luxusu. Super. A tiež, tak úžasné. Tam presne vo Vedomí luxusu, to je môj nový program, ktorý proste čoskoro bude spúšťaný a Vedomie luxusu je presne o tom, že ako ty sa dostaneš do vedomia, lebo to je o tom, a vedomie, keď ja hovorím o vedomí, tak ja hovorím o tej frekvencii, lebo my, čo manifestujeme, nie je to, čo chceme, ale to, kým sme. Čiže ty, keď chceš manifestovať peniaze, hojnosť, hej, tak čo musíš robiť? Ty sa musíš stať tou frekvenciou a doslova, ináč to nezmanifestuješ. Čiže presne v tomto programe ideme presne do hĺbky, ako sa to deje. Je to napojené na sebalásku a teda. Takže ja sa veľmi teším. Pre tie z vás, ktorí by mali záujem, kľudne mi môžete napísať alebo napíšte koment, potom neskôr vám môžem poslať link. Napíšte koment vedomie a vám pošlem link. A podľa mňa ten program, som veľmi rada, že si v ňom, lebo presne ten program je na to určený. Presne to, čo si hovorila, že ti hovorí rodina, tak tam to budeme riešiť. A nebudeme riešiť len peniaze, ja tam chcem ísť, že do luxusu, čo je už trošku iná vibrácia. Luxus je naozaj, že o príjmaní, o otvorení sa, o aktivácii lásky. To je proste otvorení sa proste nadbytku. Proste ten overflow, hej. Jednoducho, to je naozaj luxus. Luxus je proste to najlepšie z najlepšieho. A to priamo je napojené na sebalásku. A je to frekvencia. OK, takže ďalšia otázka tu je. Manifestácia ve vzťahu. Mám vzťah, vše top. Jak si zmanifestovala treba, abych byla pro nej tou top? Že chce se mnou třeba žiť, že chce plánuje budúcnosť. OK, jednoznačne, Lucie, je tak, že ty sa staneš top sama pre seba. Ty musíš byť top sama pre seba. To znamená, že to nepotrebuješ, aby si bola top pre niekoho iného, lebo vtedy to budeš zrkadliť. To z teba proste pôjde, bude to z teba vychádzať. Tým pádom, keď ty si top sama pre seba, rovná sa sebaláska, hello, tak ty automaticky budeš top pre toho tvojho človeka. Rezonuješ s tým? A okrem toho, ak by si potrebovala pomoc, ja mám program, čo sa volá Radikálna sebaláska. Určite odporúčam. Rezonuje to s tebou, čo som povedala? Alebo mám ísť viac do hĺbky? Ivuš, ja nemám otázku, len musím napísať, že už len počúvať ťa je pre mňa neskutočný zážitok. Tvoja istota a presvedčenie v tom, čo hovoríš, je veľmi inšpirujúce. Som veľmi rada, Ivuš. Ivuš, ako naozaj je to o tom, že veci, ktoré hlásam, žijem a mám prežité. A proste tie skúsenosti, čo mám, čo sa týka lásky, čo sa týka vzťahu, proste 8 rokov som bola single a ja som manifestovala toho partnera roky. Čiže moja cesta proste, tí, čo ste čítali moju knihu, viete, o čom hovorím. Že naozaj moja cesta proste, tá cesta toho sebapoznania, tej sebalásky začala dávno a bolo to aktivované, keď mi proste sa rozpadol vzťah a zároveň právnická firma, ktorú som ťažko budovala a jednoducho som sa ocitla na nule. A jednoducho to bol ten zlom, čiže ako naozaj, že tieto veci neprídu len tak, že proste si prečítam pár kníh a zoberiem pár kurzov, ako jednoducho možno tá istota je na základe toho, že tam tá bolesť bola, hej, inými slovami, to tým chcem povedať. A keď s tým vy rezonujete, pre mňa je to veľmi neskutočne veľa to znamená, lebo pre mňa je to pocit, že tá bolesť nebola proste len tak pre ňu za nič. Že proste tá transformácia je teraz v bode, kedy ja môžem ľuďom dávať. Hej? A pre mňa je to proste neskutočná radosť. Že ja žijem ten svoj
zmysel naozajstný. Cesta srdca, inými slovami. OK, takže ja sa teraz vrátim k týmto otázkam tu. A ináč skvelé, ja sa tak užívam s vami, sme tu 50 minút. Jasné, Silvi, môžeš absolvovať radikálny kurz, radikálna sebaláska zo záznamu a tam tá radikálna sebaláska záznam je, čiže kľudne, ak by si mala záujem, môžeš napísať, ja ti pošlem link. Takže sú tam záznamy a myslím, že sú tam aj nejaké bonusy s radikálnou sebaláskou. Všetky moje kurzy ja vlastne spúšťam tak, že idú live a potom po liveke je záznam a stále si ich môžete zakúpiť. Takže v podstate ja mám už niekoľko programov, asi 7, toto je 7. program, odkedy som to spustila na Slovensku a v Čechách a veľakrát ľudia prídu a kúpi si ten program aj z minulosti a proste majú z toho benefity. A dokonca sú ľudia, ktorí uprednostnia záznam, lebo nechcú čakať na ten live, alebo nemajú čas na ten live, keď ja proste robím ten live. Takže idem k tým otázkam vašim. Kde sme to skončili? OK. Toto je e-mail od Alatna. Lenka od Lenky. Mám otázku. Jak sa udržať vo vedomí manifestace a vízie nového života, když mne zahlcuje momentálny štýl života a zdravotný stav? Prochádzam s šílenou horskou dráhou a strašne mne to vyčerpáva. Není tam nejaký ťahák na obranu, na to, aby byla vize a přání stále stejne živé a chtivé? Bohužiaľ, ťahák tam žiaden není. To ja stále hovorím a hlavne aj mojim privátnym klientom, ktorí proste mi niekedy píšu, že naozaj je to také ťažké, že musí to byť také ťažké. To je definícia, čo je ťažké, má každý iné, hej? Ale je to naozaj o tom, že ja denne pracujem na tom, aby som proste prekonala moje staré ja a idem do nového ja. Lenže pravda je taká, že keď to naozaj denne robíš a keď naozaj denne na sebe pracuješ, keď naozaj tú prácu robíš, tak sa začnú v tvojom živote diať divy. V tvojom živote sa začnú diať proste také zmeny, že ľuďom to bude vyrážať dých. A proste, že ja to vidím na sebe, ja to vidím na mojich klientoch, ja to proste vidím, ja to viem, že to tak je. Čiže nejaký ten ťahák alebo nejaká skratka neexistuje. Proste duša si vyberie túto existenciu, príde na tento svet, na to, aby rástla a jednoducho ťahák neexistuje. Skratka neexistuje. Keď vám povie niekto o skratke, tak je to proste blud. Taká cesta skratková neexistuje. Na to, aby sme sa zmenili, musíme naozaj proste na sebe pracovať. A tá zmena veľakrát boli, ale zároveň je možná. Je proste absolútne možná. Takže keď sa vám pýtaš, ako udržať vo vedomí manifestácie a vízie nového života. Zdravotný stav a štýl života. Neviem, aký máš životný štýl, to by som potrebovala viac detailov. A zdravotný stav samozrejme veľakrát je následkom toho štýla, toho života. Veľakrát zdravotný stav je následkom toho, čo si ja myslím, čo cítim, lebo to sa proste tá emócia neskôr ukladá v tom tele, keď je nespracovaná a potom sa začne manifestovať ako choroba. Takže samozrejme, keď už sme v tom stave, je to ťažké, hej, lebo už tam máš nejakú bolesť a už sa ti to tam proste celé rúca. Takže ako udržať tú víziu? Ty práve o to viac musíš byť motivovaná, neustúpiť a o to viac musíš držať tú frekvenciu tvojho nového ja. Čiže tvoje nové ja je zadefinované ako osoba, ktorá je zdravá, ako osoba, ktorá má 3 bodky, čokoľvek ty chceš zmanifestovať a ty musíš proste držať tú frekvenciu toho a musíš sa napájať na ňu a to znamená cítiť sa ako ona, rozmýšľať ako ona a konať ako ona napriek tvojej vonkajšej realite, lebo tvoja vonkajšia realita je len odrazom tvojej minulosti. Je to naakumulovaná tvoja minulosť, je to ten feedback loop. Čiže je na tebe, aby ty si proste bola zodpovedná a pracovala so sebou každý deň. A o tom sú moje programy, o tom je môj coaching, o tom je môj mentoring, že ja tých ľudí nespasím, pokiaľ oni nespasia seba. Proste vy musíte makať na sebe, ja som len ten facilitátor toho, alebo aktivátor toho. Alebo proste vás robím zodpovednou, hej? Keď robím mentoring alebo coaching, proste ja tam akože dávam ten reality check, usmernenie, ale ty musíš robiť tú prácu. Proste to nikdy len tak nepríde, to je jedno, či je to láska,
ten vysnívaný lifestyle, tá hojnosť, tie peniaze bez toho, aby ty si znútra nepracovala na sebe. Jednoducho to nejde. A chápem, že keď tie vonkajšie okolnosti sú šialené, akože šialené, hej, ako píšeš, že je to extrémne ťažké, ale ja v mojich životných skúsenostiach, keď som mala šialené vonkajšie okolnosti, hej, napríklad keď som sa učila, príklad poviem, teraz ma napadá tie advokátske skúšky v New Yorku, žila som naozaj, že na ríži a zemiakoch $60 na týždeň, lebo som nemohla byť zamestnaná, lebo tam som nemala víza pracovné. Jednoducho chodila som behávať, aby proste som si naozaj že vypúšťala endorfíny do tela po behu a proste absolútne sústredenie na to, čo robím. A práve, že tie vonkajšie okolnosti ťažké som použila akože tú energiu, ja som ju použila na to, aby ma proste akoby vyburcovala do toho konania a tej zmeny môjho života. Hej. A v prvom rade si musíš uvedomiť, že ty nie si nejaká obeť, že ty nie si proste nejaká slabá bytosť, hej, proste ty si absolútne schopná vytvoriť, zmanifestovať život, aký ty chceš. A v toto musíš začať veriť. A keď ty začneš toto veriť, tak začneš s touto energiou proste pracovať na sebe, tak zmenu uvidíš. Hej, zmenu proste uvidíš. Proste nezačne upadať do nejakej sebalútosti a hej, nejakej tej nízkej vibrácie, pretože to je proste tá špirála, ktorá ide ešte hlbšie. A tiež by som ti povedala, že prídi do jedného z mojich programov, s ktorým rezonuješ a ja ti s radosťou pomôžem, ak môžem. Teda určite ti pomôžem, keď budeš robiť to, čo vlastne hovorím, ale pozývam ťa do mojej energie. OK. Tomáš sa pýta, môžem si zmanifestovať novú identitu? Tomáš, si tu? Teba som videla, že si prišiel na začiatku. Tomáš. Takže, samozrejme, že si môžeš zmanifestovať novú identitu. Dokonca identita je vždy základ manifestácie. Pretože ty nikdy nezmanifestuješ novú realitu bez zmeny tvojej identity. Dáva to zmysel? Ty musíš sa stať novou identitou. Čo manifestuješ, Tomáš? Povedz mi, čo manifestuješ. Proste tvoja nová identita musí byť základom tvojej novej reality. Čiže vždy my manifestujeme novú identitu. Stále manifestuješ novú identitu. Len niekedy je to prudké, a to je ten kvantový skok, a niekedy je to pomalé, postupné. A vtedy ty vlastne nevidíš hneď tú zmenu. Ale vždy je to proste o tom, že my manifestujeme novú identitu. Čiže 100%, odpovede 100%, áno. Musíš si zmanifestovať novú identitu, keď chceš novú realitu. Čo manifestuješ? Ak chceš, môžeš sa podeliť o to s nami a ja ti môžem k tomu viac povedať. A vlastne tieto zmeny tej identity, ja mám na to masterclass, jej nová éra je o zmene identity. Tvoje nové ja, to bola masterclass, tiež zmena identity. To zamerané na tú zmenu identity. Lebo tá zmena identity je proste to, ako keby ten základ tej manifestácie. Bez toho sa to proste nezmanifestuje. Lebo ty máš ako keby škálu, toto som vysvetlila v mojej poslednej masterclass kvantový skok zárebania. Ty máš akože škálu, že škála je, že máš ako myslíš, ako cítiš, aké máš presvedčenia, hej, a potom na spodu ty máš identitu. A tá identita, že ľudia proste, čo robím, čo si myslím, kým sa stávam, je vlastne ten spodok, tá identita. A že ty, keď začneš zmenou identity, tak ty vlastne všetko rýchlo zmeníš, tie ďalšie levely, hneď zmeníš. Tá tvoja identita urýchli tú manifestáciu a hneď ťa to vystrelí do novej reality. Dáva to zmysel, Tomáš? Silvia, a teraz mám ešte tvoju otázku, čo si posielala na e-mail a myslím, že som už časti odpovedala, či je potrebné zmanifestovať aj to písanie, či je potrebné pri manifestácii písať a či je potrebné meditovať, vizualizovať. Myslím, že tú otázku som odpovedala. A potom sa pýtaš, ako vytvoríš tú identitu, aké kroky na nové ja. Takže, krok číslo 1 je si uvedomiť, že to, kým teraz si, ty proste nie si status quo, ty si meniaca sa bytosť. Hej, ty nie si svoje telo.
Ja to tak vysvetľujem. Ty si proste spirit, ktorý prišiel a jednoducho je v tele, ktorý sa mení a vyvíja. To znamená, že ty sa môžeš stať, ty si potenciál. Ty si čistý potenciál. Ty sa môžeš stať, kým ty chceš. A podľa toho, ako vieš, že kým chceš byť. Jednoducho tak, že tam ťa to ťahá, tvoje srdce ťa tam ťahá. Tvoje srdce ti hovorí cez svoje sny, kým sa máš stať. Problém je, že väčšina ľudí tomu neverí, lebo si myslí, že to je nejaká naivita alebo nejaká ilúzia, lenže realita je, že ty môžeš byť hoci kým sa chceš stať, hoci akou identitou sa chceš stať a to, kým sa máš stať, ti hovorí tvoje srdce. Čiže začína to počúvaním a dovolením si počúva to srdce, že kým sa chcem stať. Dáva to zmysel? Silvi, si tu ešte? Čiže kým sa ty chceš stať, idem do srdca, že aký chcem mať život, kým chcem byť, čo chcem robiť. A tam idem. A potom, keď si dovolím byť tou osobou, dovolím si byť tou identitou, dovolím sa ňou stať, tak potom si zadefinujem, že teda, čo musím robiť, aby som sa ňou stala. Lebo tá osoba nejakým spôsobom cíti, niečo hovorí, niečo robí, má nejaké poslanie, nejak zarába, proste prispieva zmene vo svete a teda. Nejak sa oblieka, niekde býva. Toto sú všetko veci, ktoré si treba uvedomiť a potom je otázka, čo môžem urobiť teraz, aby som začala sa tak správať, aby som začala tak rozmýšľať, aby som začala tak cítiť ako moje nové ja. To je vlastne ten proces, tá medzera, ktorú spojíš a sa neostaneš. Ale v prvom rade to začína s uvedomením si, že poprvé, že môžem byť, kým chcem byť. Kým chcem byť. Prečo? Lebo ja nie som v tomto tele a nie som táto identita. Táto moja momentálna identita, s ktorou sa ja s vami rozprávam, o 5 rokov ja budem niekto iný. Aj o rok budem už niekto iný. O 10 rokov úplne niekto iný. Úplne iné. Moja identita sa stále mení. Pred 5 rokmi by ma nikdy nikto nepočul rozprávať o týchto veciach po slovensky. Som bola zažratá do svojej právnickej práce tu v USA, absolútne top právnička v USA. V živote by ma nikto nedonútil rozprávať o týchto veciach a určite nie v slovenskom jazyku. Chápeš? Akože tá identita sa shiftuje a mení a najlepšie na tom je, že ty môžeš byť všetkým, kým chceš byť. Všetkým, absolútne všetkým. Žiadne limity nie sú. To len proste spoločnosť dáva tie limity a škatulkuje a boxuje a teda. Proste ty môžeš byť, kým ty chceš byť. Ty môžeš mať viacero identít. Proste ja dokonca to tak cítim, že ako náhle sa definuješ, už sa limituješ. Keď sa definuješ, už sa limituješ. A to niekto povedal výrok, takže to od niekoho ide. Ale je to proste o tom, že vždy, keď sa zaškatulkuješ, sa definuješ. A vtedy už nie si ten nekonečný potenciál. Ale pravda je taká, že my sme nekonečný potenciál. Čiže ty môžeš byť, kým len chceš byť. Je to proste na tebe. A samozrejme tí, ktorí chcete byť bohatí a chcete žiť v hojnosti a luxusu, o tom som hovorila, ten môj program Vedomia luxusu je presne o tej identite. Tam proste jeden modul celý je venovaný tej identite. Aby si žila luxusný život, žila v hojnosti. Presne program na to. Takže viem, že už sme o tom dneska hovorili, takže to je proste jeden z tých identít. Bolo to úplne úžasné s vami, úplne som si to užila. Ďakujem veľmi pekne, že ste prišli. Asi budem týchto live robiť častejšie, lebo ako je to úžasné aj vás vidieť, aj vás počúvať. Ešte tu vidím otázku Tatiana. Ako vysvetliť, že som posledných mesiacov začala viac pracovať so sebou a zrazu BUM! Pád, úraz, zlomená ruka. Znak niečoho? Napríklad, že idem nesprávnou cestou? Nemyslím, že je to znak, že ideš nesprávnou cestou. Ja som hovorila dneska skôr o tom, že veľakrát, keď sa my meníme a meditujeme, vizualizujeme, manifestujeme novú realitu, tak veľakrát sa aj tá realita vonkajšia prispôsobuje a niekedy sa budú diať veci, ktoré vyzerajú úplne negatívne a úplne, že je to koniec sveta, ale namiesto toho, aby si išla do presvedčenia, že je to zlé, tak ja by som sa odovzdala vesmíru, nech ti ukáže lekciu. Prečo sa stalo, čo sa stalo? Prečo si proste tú ruku zlomila? Tam je určite nejaká lekcia za tým.
Možno máš spomaliť, možno máš proste, neviem, akože teraz hovorím príklady. Jednoducho za tým je lekcia a otvorila by som sa počúvaj, aká je tá lekcia. S tým je spojená lekcia a cez tú lekciu ty rastieš a vyvíjaš sa. Aj keď tie vonkajšie okolnosti môžu vyzerať, že sa to proste spiklo proti tebe, to nie je tak. Nie je to tak. Veľakrát v tom sú presne tie lekcie, ktoré presne ty potrebuješ, tvoja duša potrebuje na to, aby išla na vyšší level. Hej, lebo to nie je, že rúžové, akože krásnym rúžovým sadom idem s rúžovými okuliármi, akože život gombička. Nie. My rastieme v tej meditácii, my sa meníme. Čím vyššie ciele, tým budeš mať proste tú horskú dráhu, ako to jedna z vás hovorila. A to je presne o tom, že ťa to núti prebudiť sa a pochopiť svoju skutočnú podstatu. A cez tie rôzne skúsenosti my ju chápeme. Takže ja by som to nebrala ako negatívna manifestácia, aj keď to vyzerá ako negatívna manifestácia. Tatiana, neviem, či si tu a neviem, napíš mi, ak rezonuješ. Ďakujem pekne. Myslím, že na to prídeš, otvor sa tomu a dávaj tú otázku, daj si ju v meditácii, daj si ju proste a príde ti to. 100% tá otázka príde, tá odpoveď ti príde. Takže ako som hovorila, ďakujem veľmi pekne, že ste prišli. Tí, čo ste zmeškali, bude tam záznam, ja pošlem aj e-mail, takže môžete si to prehrať ešte raz. A dúfam, že ste si to užili rovnako ako ja. Ďakujem ešte raz. Určite budem asi robiť viac týchto laviek, lebo ja som si to úplne užila. Pre tie z vás, ktoré by ste mali záujem, ak som hovorila o tom programe Vedomie Luxus, to je môj úplne nový program teraz, čo ide, tak napíšte koment Vedomie, pošlem vám správu. Ten program je zameraný na aktiváciu naozaj vašej hojnosti a pôjdeme level up, čiže luxus ako taký. A tie niektoré z vás, čo som spomenula, aj o tej radikálnej sebaláske, ak by ste mali záujem, kľudne napíšte, môžem vám poslať proste link do toho programu. A čo ešte vám poviem? Príde nová masterclass čoskoro, ale nechcem prezrádzať. Aj keď poviem vám názov, bude sa volať Srdce manifestácie. A tá masterclass bude trošku komplexnejšia, je to platená masterclass, ale bude dvojdňová. A bude to úžasná masterclass. Srdce manifestácie. Ja už teraz mám zimomriavky, keď som vám prezradila názov. Takže to pripravujem v blízkej budúcnosti. A ďakujem ešte raz za vašu energiu. Tešilo ma. Vidíme sa čoskoro. A pekné manifestovanie prajem. A teraz, ako to vypnem? And now.